Názov projektu inkluzívnej edukácie PRINET znie zložito a pre mnohých nepochopiteľne. Zjednodušene povedané, je zameraný na pomoc deťom v školskom a predškolskom veku s cieľom diferencovaného prístupu bez toho, aby dochádzalo k segregácii. Tento projekt do stovky základných škôl a 50 materských škôl umiestnil odborných zamestnancov, psychológov, špeciálnych pedagógov, logopédov, sociálnych pedagógov, ktorých práca je zameraná na podporu v zaostávaní týchto žiakov vo vzdelávacom systéme, hlavne s cieľom zabrániť ich neoprávnenému preraďovaniu do systému špeciálneho školstva. V praxi to znamená, že dieťa takto preradené sa prakticky stáva celoživotným poberateľom sociálnych dávok. Projekt ako bonus pre týchto žiakov realizuje aj multikultúrne výchovné koncerty v 7 lokalitách. Dnešný koncert je už 5. v sérii. A popri tom, samozrejme, projekt v rámci veľkej evaluácie vyhodnocuje všetky aktivity, včítane realizovaných depistáží, ktoré prebiehali v prostredí materských škôl. Už bolo veľa pokusov pomáhať minoritám, väčšina skončila neslávne. Tu sa však už dostavili prvé výsledky. Tu už to, čo máme prvé výsledky, mali dopad na dochádzku týchto žiakov do škôl, ktorá sa výrazne zlepšila na niektorých školách až o 50%. Tento národný projekt je jednoročný a nastavuje potrebné aktivity a parametre pre nové programové obdobie. Do národného projektu sa zapojili aj základné školy v našom meste. No tu sa nám podarilo zazmluvniť priamo v meste Spišská Nová Ves 5 základných škôl, veľkú základnú školu v Smižanoch, v Letanovciach a v okolí. A zo strany vedenia škôl, aj učiteľov, rodičov, ale aj celkové sú aktivity projektu vnímané veľmi pozitívne. Veľký dopyt zo strany škôl je hlavne potom, aby našli finančné prostriedky na to, aby si škola vedela zaplatiť hlavne pozíciu psychológa, špeciálneho pedagóga, ktorý by celoplošne vedel riešiť všetky existujúce individuálne potreby. Výchovný koncert, ktorý je súčasťou projektu, patril do kategórie pozitívnej motivácie. Ak to pozná kapelu Kmeťo Band, iste nám dá za pravdu, že oni naozaj vyžarujú pozitívnu energiu. Tak som veľmi rád, že som bol vybraný do tohto projektu, pretože je to veľmi cieľavedomá a dobrá práca. Kto iný by to mohol robiť ako známe skupiny rómske, aby tí deti mali vzor, že chcem to dosiahnuť, to, čo dosiahne ten. Tak preto som bol veľmi rád tom, že som bol vybratý a je to môj cieľ, aby som naplnil tým detičkám aspoň v niečom ich sny alebo také niečo. Projekt patrí do kategórie dlhodobých, dokonca skeptici tvrdia, že do kategórie viacgeneračných. Ak by sa však dnes zanedbal, zajtra by mohlo byť neskoro. Tak na škodu menšín ako väčšiny.